Tak čau, Palec, natáčam ti skatepark, dúfam, že prídeš. Je to tu celkom v pohode, nemyslíš? Prídi, vole. A Štefan. Ideme dole ku skateparku. Uej, všade sú proste tagy, graffiti, je to tu po piči. Akože... That's crew! Moja crew! Jo, jo, jo! Vyhadzovačky, topánok. Ideme do skateparku. Palec, akože toto by si dal, toto by si mŕte dal. Pozeraj. Podľa mňa by si toto mŕte dal. Prídeš? No dobre, tak prídi. To je perfektné. Jo, jo. A je to hneď pri rieke. Je tu super Vánok, nebolo by ti to ani strašné teplo, aj keď vidíš, že teraz tu nikto nie je, lebo je strašné teplo. Lebo je asi 3 hodiny tu. Štefan dá trík, pozeraj. Dá nejaký trík. Uej, kde máš skate, vole, bracho? Sledujem. No, úžas. Sej, s tebou. To bola 180-ka, nie? Palec, čo hovoríš? 140-ka, ok, sorry, bracho. Ďalšie. Koľko z Palecu by si brutálne zajazdil? Bear skate, Beckera z Londýna, Lucy z domu, Araba tiež a dávajte. Vidíte, september volá. Letenky sú lacné. Škola ešte nezačína. Potrebujete oddych. Hej, prídi, hviezdička.